Ty správame video reálne, vieš. No, poď, no. Spontánne. Vieš? No. Takže vidíte posádku prvého kokavského bobu. Takto. Predstav sa. Robert. Ja som Marián. Ja som Rozaldo. A prevedieme vás. Kvalifikačnú jazdu. Náš pilot. Ja som oný. Ja som spojka. Počkaj, tak musíš ty kamerovať. Potrebuješ na to minimálne 2 nohy. V sebe máme 3,68 krvi. Hmot to treba odvážiť. Posun sa. Fú, ale nič sa vyjebeme. Posun sa. Posun sa do pičenia. Kde si mám sadnúť? Nie, choď doprečie, úplne choď dopredu. Na tú dosku choď. Na to drevo choď. Počkaj, ja si nemám sadnúť, si jebnutý. Počkaj. Áno. Kedy? Kedy? No takto, ja už nemôžem. Poď. Kamerej! To nejde ty. Kamerej! Poď! Máme dobrý čas! Dobrý čas! Poď, prebežíme švajčiarov! Poď, cip! Jebneme do vleku. Poď, každý čas! Poď! Odchádzajú nám oné brzdy! Do piči! Pozor! Neboj sa, pozeraj. Doľava. Uj, zatrčaný. Doľava. Ty si sánka! Erik je sánka!